Prečo si myslíš, že tie peniaze sú nelegálne? No, prečo by ich inak tajil? Máš niečo, na čom by sa dalo stavať? Mám fotky. Motora. Dal si prerobiť svoje staré auto, muselo to stať veľa, ale tají to. A ešte do toho zatiahol aj syna, ktorý mi klamal do očí. Ukáž mi tie fotky. A to je jasné. Drogy. Čo? Takto sa prerábali staré autá na prevoz drog v 90. rokoch. Ale to je blbosť. Tak potom prečo si tu? Ja sa v tom vyznám, alebo ty? Vieš, koľkých sme vtedy pochytali? No, dobre, prepáč. Povedz mi, prečo si to myslíš? Pozri, pôvodný motor je o dosť väčší, ale aj málo výkonný. Keby bolo treba dupnúť na plyn. Máš to? Mám. Tento motor je menší a výkonnejší, ale pritom sa urobil priestor pre prevoz balíčkov. Máš to? Mám. Tvoj zaďko je dobrý objekt. Nenápadný, má staré auto, nikomu nie je podozrivý. Zaplatili mu prerábku auta a on v tom bude prevážať drogy. Máš to? Nemám. Nenevaj sa, ale že by Dodo bol drogový díler a že by ho Albert kryl? Teda, to fakt nie. Nie!